Dobre vážení, máme tu blicku, takže skúsme si dať jednu blicku, to i plus 2, uvidíme akého nám nalosuje, super, už to máme. Tak poďme do toho E4, C6, OK, to je klasika, jazda, zahral. Toto nechce nás pustiť na E5, ale dobre, vymením toto strelca, to si dáme primovnúť. On tuto asi strelec G7 H6, on chce toto vymeniť. Teda je to dosť možné, ale rozmýšľam nad tým, čo takéto niečo. Že by sme možno na F7 skúsili jednoducho nejakým rýchlym útokom. Nemôžeme to tam obetovať. Vezmem na G6. Na G6 sa nedostanem ešte. Ale možno jazdec E6. Vezmem šach. Musí ísť alfa 8. No, kompenzácia tam asi veľká nie je. Ale nevadí. Dobre, poďme takto, pokračujeme ďalej. Táto výstavba je zaujímavá každopádne. Tak on sám zahral E6. No a teraz keby som zobral, môžem dať šach vežou dokonca. To už mám dvoch pešiakov za figuru. Alebo dámu, no toto sa pýta. Musím dať dáma G6 potom a na to E6 nejak zatlačíme. Lebo on pôjde teda kráľ E7, predpokladám. Nepôjde ani kráľ. No dobre, tak vezmeme. Máme teraz troch pešiakov za figuru. Bielý teda. On sa tuto takto. On má dosť figur na tú obranu. Ale fúha. No nič, musíme ustúpiť, samozrejme dávno sa nenecháme vyhodiť. A teraz môžeme skúsiť jazdec F5 zničiť ďalšieho obrancu. Teraz, ježiš, prečo som nezobral skrát H6, no to som slepý, tak to bolo úplne vyhraté. Vidíte, som sa úplne tak zlákol. To sú presne tie veci, že super vám spraví hrozbu. Vy sa sústredíte, že vy si mi dáma a prehliadnem jednoduchý ťah celé skrát H6. No nevadí, možno si to ani on ešte nevšimol. No tak vezmeme. OK. Mohli sme mať niečo navyše, ale aj toto je celkom príjemné potešenie. Rozmýšľam, či dáma F5... Nezobral, no tak toto sa mi, tak to už musíme asi kľudne vyhodiť, dáme si šach, šach si dáš, dobre hráš. Rozmýšľam, jeden šach nemôže ti zase uškodiť, Zdvojíme veže, to nemôže byť chyba. No, teraz máme aktuálne na počet figur kvalitu viac, ale máme ešte troch pešiakov navyše, takže už aj prechod do koncovky je pre nás veľmi výhodný, máme minútu 25 sekúnd. OK, dostali sme vidličku, ale my tu máme ešte takýto jeden šach a túto dokonca môžeme dať mat, ak sa nemýlim, fantázia, takže toto bola, priatelia, veľmi pekná partia, ktorá vyšla ani aj keď teda boli tam chyby, toto strelec H6 to malo byť hneď vyhrávajúce, no ale vidíte, že aj ten náš super sa dokáže pomýliť.